takže čus, tu je Krusty. A? Robinson. Čaute. A práve sme tu na bajkoch našich. To je môj konkrétne. Áno, toto je Robinsonov. Kurva. Toto je konkrétne môj bike. Áno. Tebe miska. Je to freestylovský. No. A tu je môj bike. Bol už 4-krát prefarbený. Modet. Ináč nikdy mi nechce nájsť svoj kanál. Jej. Ako sa to píše? Povedz mi, čo si mám napísať. Krusty TV, všetko medzi. Áno. Musíš si dať K. Také písmenko. To. Áno. Nie. Krusty. Áno. A chytáme lučné koníky. Pozor, idem dole. Áno. A jedného tu máme. Pozrel sa na kameru. Chcem sa dotknúť. Dotkni sa, chceš. Je to bičovské. Nie, že mi osereš kameru, chlape. Už není. Ten debil si odrval sa na dve nohy. Netáraj. To je čurák. To není týranie zviera. Ten debil si sám odrval nohu. A keby ste sa čudovali, prečo sme tu v takomto svahu, takýto, strmý, veľmi, No. tak je to kvôli tomu, že múdry Robinson sa chcel ísť voziť. No. Tak veď ty sa chceš voziť, no tak robím som ty, no. No, veď presne, no. Čo je ja? Čo sa mám, tak ja sa idem voziť tam. Tak veď si sa chcel voziť, nie? A čo mám ukázať, ako sa vozím? Hej, zidi to. A si jumpni. No ja som zase na onde nohu na sebe. Poďme, potom pôjde ako To má 2 minúty. No. 3, žuch! Čurák. Dori ťa, nezraz ma. On je profesionál. Nemusíš. Robinson ide ešte raz. Ja, začal som. Tak choď no. Keby sa teraz drobne. Kde ideš, Pane Bože? Vidíme iba tvoje pekné červené cečko. Aha, takto sa to robí. Do riči som to budem priblížil. Skočím ako riadny skokan na džej. Jej. Vlastne? A má to ako tučovky. No to je stroj. Dobre, teraz. Dúfam, že sa tešíte s nami, pretože dnes je posledný deň školy. Zajtra. Zajtra nám odozdávajú vysvedčenie, to je... Ale aj tak ideme do školy. Hej, a ideme sa učiť, nie? Nie. Dobrý deň, vyťahnite si svoje slovenské jazyky a ideme si odovzdať vysvedčenie. Ďakujem, dovidenia. Nechal si to tak? Nie, ale aj tak idem do školy. Skazím ti celé video, chceš? Mám? Nie. Začnem tu vymenovať značky všetkých aut a došiel si. Tam je taký riadok. A tam si to napíšeš, ja neviem. A hneď ja jednu poviem. Jogurt!
Budeme nastačiť, idem dole. Dohodneme sa potom. To je Robin Krustyho ďalší zvyk, že on musí pri vlogoch stále robiť. Takže čaute. Zdravím vás, Krusty, a toto je ďalší vlog. Hovorím čudne, čaute. Tak. Dohodneme sa. Čus. Vítam vás, Krusty TV pri ďalšom videu. Dobre. Dohodneme sa potom. Teraz sa stopneme, takže... Teraz ešte jednu vec, čo teraz mal robiť, som spraviť, ale nespravil. Čiže sa zasmial a nespravil sa. Takže zatiaľ. Takže ľudia, robil som sa dneska pokusy zísť takýto pofidérne strmý kopec. To je môj bicykel, ten si nevšímajte. A pokusí sa ho zísť na svojom velediele, do ktorého oficiálne vrazil 100 €. Ide na to. Počkajte, držím to naopak, už to otočím. Jaký je to driver? Normálne, že zašmikoval a skoro spadol. Ja som to už asi hľadal. Ideme za ním. A tu Vindia. Robinson, čo ty robíš? Či ako sa voláš, Krusty? Kurva, si smel. Buchol si guľky. Šalalala. My ideme teraz do dola kopcom. A potom pôjdeme do hora kopcom. Týmto kopcom Krusty schádzal. Už sa k nám vrátia. A spravil svoj slávny. Jej! Ako sa volá chytro? Krusty. Nie! Gogo, tak on robí. Fiska. A on robí. A normálne sa aj zgrca z toho. Lapeť. A v takýchto poveternostných podmienkach sa my chodíme voziť. Možno, že to bude aj počuť vo videu, ako fúka vietor. Kurva. Na to je vysielač, keby niečo. Aha. No vidíte, no vylez na ňu. Čo tak nevie vyliesť. Ukáž, ja idem vyliesť. Tak počkaj, podrž si to, ja idem. Ne, ja idem. Krusty nevie vyliesť na strom. Haha, čaptavý, kto ti ruky napraví. Pozri, ako sa už pohá hore. Srenka, opica. Milan, opica. Kukurica, skorica. Rupica, špagát. Odlomil sa mu konár. Konár sa mu odlomil, slovenský sa mu konár odlomil. Takže pri tomto toku stopneme a budem loziť aj na strom. Už? Hej. Dobre, takže Krustymu sa nepodarilo ísť na strom, teraz ide na strom Robinson. Jeden chlapec, ktorý to práve zlomil. Ďalší, ktorý to práve zlomil. Tento strom je dosť labilný. Konára si tiež zlomil. Ako sa ho hýba ten smrť. Ja sa pohľadím stromček. Pohýbaj sa, robí mi to stres. No stres. Dobre, už natáčam. Takže Krusty sa pokúši vyliezť na strom ešte druhýkrát. Ja to podarilo, aha, už sa tu pod ním ohýna. Potom už... Ja som v takejto výške, som už bol skoro na zemi možno. Dobre, nepodarilo sa mu to, zatiaľ to stopnem. Ja potom vylezem nakade, na druhý strom. Keby niečo. Ideš? Teraz idem ja.
Poďme, na ktorý Kvôli idem si ja. my sme horolosti. Ja mám limit iba, no ja mám vlastne. Ako si to na to nezlo, hlavne sa to nehodí. Lego. Ešte raz. Ukradol som to do krvi. Počkaj, ti zo spodnej strany. Potom zo spodnej strany. Ha? Potom zo spodku na táto stranu. Čakaj. Takže vrátime sa tam dole. Tam. A tu je Robinson, ale čo si pekné mestečko, ako môže vyliesť. Wow. Čakaj, ja sa ti aj do toho hybne tak odrobne. Ešte je to zase knuté. Ideme tam, kurva. Taká 655 bromka. Takže my a naše bicykle sa a strom. Tak sa to volá, ako trčí veľmi. A takže sa s nami lúčia, aj my sa lúčime. My dvaja. To čo si spravil? Nič. Čo si spravil? Nič. Dobre, takže čaute.